Oficiálne vás vítam na farme. Mne sa to strašne páči. Proste, keby som sa vedel dostať ešte do kuchynky ďalšie 2 steny, hej, tak v podstate dalo by sa to aj kvázi normálne bývať, hej, takže... Mne sa to strašne páči. Našiel som fanvicu, ale zapálky nie. Miro, ty si asi teraz zmenil svoje rozhodnutie, lebo tak... Nezmenil som. Miro, nesklama. Nie, ja vždycky držím slovo. A keďže tá najmladšia Janka si to chce veľmi vyskúšať, to už ma nezaujíma. Ja už keď som jej dal slovo, už ma nezaujíma, že si to rozmyslela. Mala na tým uvažovať, ešte doma mohla 2 mesiace. Čiže môj kameň patrí tebe. Tak ho pošlite, Janko. Ďakujem. Som zvedavý, ako sa s tým vysporiada. Janko. No tak ja svoj kameň by som dal Janke, lebo už má ich 3. A keby som jej to oddal, tak by mala 4. Bolo by to pára. Je to pekné dievča. Si myslím, že budeme počúvať. A tie úkoly, čo ona nám dá, tak to asi zvládneme všetci. Nech sa páči, Janka. Ďakujem. Chce to skúsiť, je to mladé dievča. Padla mi do oka. Tak si myslím, nech začne ona. Takže ja dávam kameň tuto Pacovi, pretože jak sme prišli... Indovi. Lebo hneď, jak sme prišli, tak sa hneď chytil práca. Myslím, že najdôležitejšej vlastne miestnosti, v ktorej by sme mali spať. Mám to lepšie, keďže som farmár týždňa. Preto nemusím až tak veľa robiť a mám aj také zlepšené podmienky, no. Ja som rád, že je to tak, ako to je. Aj farmárku som kvázi nahovoril ďalších 3, aby uvolili oni, lebo je kvázi najmladšia. A hovorila, že chce to vyskúšať, tak vlastne má čo chcela. To je všetko. No, ale tak uvidíme, jak zvládnem to. Ona je taký typ, meka je, jak meka je. Ja myslím, že budeme mať tak voľnejšie pri nej. Dostávaš kľúče od farmy. Stráž, prosím ťa, tieto kľúče od farmy ako oko v hlave. Ešte tu mám čosi v košiku. Tu je taký darček pre vás všetkých. Veľmi pútavé čítanie, odporúčam. Hit tohto leta. Bohužiaľ. A povedzte mi, aj niekto sa najedol? Ešte nikto. Ešte ste nejedli? Hladní ste? Strašne. Tak, Trochen. trocha. No. Viete, ako mi to je ľúto, že ja vám to teraz všetko musím zobrať. To je ťažko, keď všetci velice boli horlivo zapálení, že sa zavzďačia všetkým a každému. Tak to aj tak dopadlo. Ja som chcel teda sám, no ale zase že nebudem čierna ovca v rodine, jak sa hovorí. Všetkým vravel a nikto ho nepočul, hej, aby sme to zjedli, takže asi tak, hej, nikto o tom nevedel, že on všetkým vravel, že to poďme zjesť. Takže oberiem trošku z rezervou, je to taký vševedko, ako no. Čaute, ahojte. Dovidenia. Môžeme si zapaliť. A máš sirky? To, že som farmárka týždňa, tak už ma aj celkom teší. Neviem. Tak páči sa mi, že nemusím robiť. Len tak akože kde tu niečo, aby sa nepovedalo, že nič nerobím. A tak uvidíme. No a skôr je taká, že predviesť sa, jak nám to hovorila aj predtým. Čo sa týka ohňa, ja som sa s tým nezapodíval, lebo mal som svoju robotu, videl som, že tam 3 či 4 chodili s tým ohňom, riešili to, takže aby som bol 5. A podľa ktorí tam už šíleli, lebo proste nemohli fajčiť, hej. No a teraz 4 ľudia vyrábali oheň a robota svojím spôsobom stála. No ale z titulu toho, že proste nebol som veliaci, tak som do toho ešte nevstúpil. A začalo sa tam spomínať aj to varenie, hej, takže bol tam akože dobrý úmysel. Tak chyť. Čo, ale... Tak chyť. No a tlač. Dobre, tu spadne. Nie, však tlač presne v strede. Ale však toto spadne drevo. Ale však ty tlač toto v strede. Toto tlač. A než toto sa točí. Však tlač. No dobre, dávaj. No, môžem? Pomaly, ale skús. Pomaly. Môžem? Normálne dám točiť. Hlavne, že to odletí. Zbukne to všetko počúva. Taký plámeň. Ešte, krúť. Už vyzeralo to, že to horí, lebo to už bolo také horúce. No, tak v poslednej chvíli to nevyšlo. Asi sme robili niečo zlé. No, dobrý nápad. Toto musí byť oheň, z toho musí byť oheň. Si deláš prdel. Nervozita hladošov i fajčiarov vzrastá. Možno oheň prinesie hospodár. Samozrejme, ak sa na farmu vôbec dostane. A viete, ako robili pred 200 rokmi oheň? Čakali na blesk. To bolo pred 2000. Čo? Nikto z vás nevie robiť oheň? Kresátko, nie, mali. Prosím? Kresátko.
kamene. Už niekto niekedy tak robil oheň? My dvaja. My sme sa teraz pokúšali, ale... Nič. Tak kresaj, pozri Máš sa. podkovu s pazúrikom a tu máš práchno. No, budeme až na Vánoce obedovať. Bolo to zaujímavé sledovať, keď sme sa snažili založiť ten oheň, ale kvázi nikto z nás to nikdy nerobil bez vymoženosti, hej, zápalky, zapalovače alebo tak. Nedávaj už to, lebo to fakt, to nám prach to zmizne a To nechytí do sena samotného, musíš cez práchnu. No však jasné, ale Nejaký papier nejaký tu není? Dajte tam petroleju na to. Daj patrole na to. Myslíš, že hej? Jasne, bleskov to pôjde. Tak, to je ono. Stačí. Nech sa rozhorí a potom to zahodím. Dávaj, môžeš. Tak, a teraz. Tak, vidíš to. Nechaj, neber to tam. Nie, chcem to naskúkať. Nefúkaš. Držím to. Tak, stoj. Dobre. Ešte horí, dobre. Neviem, z tej rýchlosti, z ktorej hlavy to skrslo. Možno to bolo z Mikyho, možno z mojej, možno z Pavlovej, ťažko povedať. Proste sme to tam naliali a sme to tým asi pokazili. Petrolej sa nechce chytiť, čo mi šíbe už ozaj. Nemám to petrolej. No, teraz len tak, škrtaj. Ale ty si čo? Počkaj. Pomaly. Počkaj, teraz ja môžem. Už ide. Len pomaly, tak, prestan a teraz. Prestan. Nie, nech sa to rozhorí. Musí to zadýmiť. Teraz fúkni. Chceš tam dačo? Tak, lahunka, tak. Zaslámať kokso. Petrolej nás nenapadlo, že nie je horľavina ako taká, ale že musí byť nejaká nahriatá teplota na to, aby sa zapálil. Čiže kvázi sme s tým brigadovali aj, a pasovali sa, až pokiaľ neprišiel farmár Martin, hej, teda hospodár. No. Ančo, to nerob. A udržujte teplo vašeho krbu a domova, neže vám to vyhasne. Ja tam mám cigu. Tak je tam. Kde máš tú sviečku? V vrecku mám. Ale to musíš udržať. Dobre, rýchle si stabilizujte si ohník, nech vám horí. Nie, teraz to nech sa ja som nešiel. Kde je tá veľká? Čo vám to zhaslo? Hej, Aj v peci? aj v peci je tu. A to Tam čo môžeš v ruke? Však tu ty zapal, nie tam. Niekedy aj cigareta alebo niečo podobné, nejaká zlá navyková vec môže spraviť aj dobrú vec. Čiže nejak to zmeniť na dobro. Odpal si, kde máš cigaretu? Nemám. Duj. Idem po slámu, počkaj. Špaka do seníka. Fúkaj. Chceš? No a keď hodíš špaka do senga, sa chytí za chvíľu. Horíme. Tú sviečku zapál. Nemáte oni cigaretu. Len sviečku. A dones sem toho Ja sena. zapálim obidve sviečky radšej. Toto daj tam, suché, toto tam dávaj. Počkaj, už sú obidve. A kde je tá tretia? Dones toho sena do kachlí sem. Na čo hen tam kúrite? Teplo domova je konečne zaručené a nie len vďaka horúcemu slnku. Kto v živote už videl zblízka koňa z vás? Tak asi každý, nie? Každý asi. Áno, vie niekto ovládať koňa? Áno, lebo ja chovám kone. No, dobre, tu máš kantár. Nechám to na teba. Kone poznáš, ukáž nám to. Ja chytím. No chyťu, dobre, Silka, poď. No. Dobre, moja. Stoj. Tak by mal ísť asi. No, dobre, moja. Stoj. Ty si istý, že to nemáš naopak? No, však neviem, teraz počkaj. Počkaj, stoj. Límec je naopak. Potreším? Límec je naopak. Poď sem, koza. Poď sem, koza. Daj ho tak ho daj, dobre. Opre. Aj chomut máš naopak. Dobre. Hore nohami ho máš. Haló, prepáč, jak sa ty voláš? Palo, máš hore nohami chomut. Tak ho nepretočíme už teraz, čo? Dajte jeho dole z hlavy. Dole ho daj. Však špic je aj vrchol. Uvidím. Dobre, no poď. Jedne, že by si koňa otočil hore nohami. Jedine tak, presne tak.
Presne tak. On tak vystupuje, že vlastne taký, nechcem povedať truhlík, ale tak všade bol všetko, videl presne. Čiže ono mi to prípada tak, no, nechcem povedať, ale podľa mňa niektorí ľudia aj mladší majú viac skúseností a vedia viac o živote ako možno tí starší ľudia. To je veľké, ja sa jej bojím proste, to je veľké zviera, možno, že si postupom času zvyknem, ale to je veľké zviera pre mňa, ja sa bojím, že ma ukusí alebo niečo mi spraví. Možno ste si všimli, že som sa akože ho bál, ale nie je to pravda. Myslím si, že mám rešpekt pred zvieratmi, ale tento je, už vidím mu z očí, že je dobrý, že tento neublíži. Hej, nemusíte sa bať, ona vám vedome nikdy neublíži. Je to pekný koník, mladý, dobrý. Každý z farmárov získal balíček na prežitie, prírodnú kozmetiku na uspokojenie hygienických potrieb a estetickú funkciu splnia pracovné odevy v módnom štýle našich prastarých materí. No ja robím kuchára dlhé roky už. 35 rokov robím kuchára. A takto ples. Nie sem. No ja? Poď sem. Ale nebudeme tu kopu. Nie, však chceme pozor, dívaj na bok. No, ukáž sa. Bacha. Pálo už s tými jeho rečami nám asi všetkým poriadne lezia na nervy. Keď sa do roboty, čo máme, čo nemáme, ako máme, no tak dúfam, že trošku potom po chvíli sklápne po nejakých dňoch, lebo si myslím, že tu ľudia budú vedieť, čo ako majú chytiť a spraviť a kde zaniesť a kde položiť a čo spraviť. Poučuje o tom, čiže dosť to lezie na nervy niekomu. Taký rozkazovačný sa mi zdá vo všetkom. Nie, aby potichu niečo vysvetlil, alebo tak hr na všetko ide. Som a tam hneď z robotu. Ale radšej by sa mohol chytiť ako takej roboty, neže váriť a takto. A radšej také chlapskej by sa mohol chytiť. Kapustnica vyšla dobre na to všetko, teda, že mi chýbajú nejaké nejaké dochutidlá, tak? Prvej som jej naložil. Ale má prvá začať jesť? Keď jej naložím, tak to znamená už je. Hlavne chlapi si dali aj po 3-krát, takže je to v pohode. No a zajtra budeme vidieť, čo nám prinese nový deň. Nemáme tu momentálne ešte sliepky, vajcia. My sme potrebovali kozy na mlieko a tak ďalej, takže musíme improvizovať. Nedá sa nič robiť. No. Týmto? No, je to umyté, no. Radšej s týmto jedz. To neumieš, tomto drhou hejne teplá voda. Smeska pre toto. To sa podkary prikrvili. Prvý deň sa nedá súdiť, ale tá kapustnica nevyzerá na to, že by to robil nejaký majster, šéf-kuchár. Zemiaky boli trošku tvrdé, lebo my do kapusty nedávame zemiaky, my dávame extra váriť a on dal ich s kapustou. Ale dobré, od hladu človek zje čo. No, Palo, neviem, či až taký dobrý kuchár, veľa rozpráva, vieš, hej. No ale zatiaľ som spokojný s ňom. Trocha rozmarínu som tam dal, trocha bazálka a tým sme skončili. Také trošku viacej napríklad papriky mohol dať, alebo aj soli. Také neviem, mne sa to zdalo také trošku bez chuti, ale tak každý má rád inak. Takže dnešná voľba farmára týždňa dopadla tak, že ja budem spať v tomto príbytku pre farmára týždňa. Tak to nejak vyzerá. A aby mi nebolo smutno samej v tomto príbytku, tak už som si aj našla môjho plišáka. Takúto líšku peknú. Aj nožičky má, všetko krásne. No a tak som zvedala veľmi na zajtrajší deň. Dneska bolo fakt super. Dopadlo to nad moje očakávania. A tak uvidíme, čo priniesie zajtrajšok. Čo sa tam máš poslala? Sorry, mami. To bolo dobré. Daj repete. 11 mesiačikovia po svojom prvom dni šťastne sedia okolo ohňa. Uvidíme, kedy sa táto rozprávková idylka skončí.